Toto vám Nezabudnem, to vám garantujem, že nezabudnem. Vy si myslíte, že my to necháme tak potom? Fakt? Že akože čo bolo, teraz bude mier? Tak si počkajme teda, ako to celé bude. Čakať už ale nemusíme na výsledky referenda, ktoré v sobotu bolo. Čakať taktiež nemusia slovenské médiá, pretože tým pán Naď ako správny predseda demokratov a najvyšší arbiter pravdy na Slovensku už jednoznačne odkázal, čo vysielať môžu a nemôžu. Porúčam médiám, aby ho prestali volať samého, lebo ja si to zapamätám. Ja si toto zapamätám a prídu iné časy a budem sa podľa toho správať. Ja toto hovorím úplne otvorene. Všetky tie tzv. Alternatívne médiá veľmi radi zdieľajú a tak ešte chvíľočku nech pozdieľajú, ešte chvíľočku. Nebojte sa. Týmto ich pozdravujem, zajtra budú zase vyplakávať, že ich chcem zrušiť, takže kľudne vyplakávajte od zajtra a šírte to, áno, máte sa čoho báť. Báť, čoho sa má asi aj pán Gröling, ktorý tak ako pred rokom z nejakého dôvodu znovu zákerne klame o spájaní demokratov s PSK. Prosím vás, ak niekto rozumiete, čo je toto za intergalaktickú stratégiu, kde nie raz, ale dvakrát zámerne klamete o spájaní strán vašich koaličných partnerov, tak mi to napíšte do komentára. Nie je to pravda. Nám na teraz nezostáva nič, než Naďovi náslepo načúvať. Nakoľko na názoroch PS a demokratov naozaj nejakú nápodobnosť nevidie.